zmazať trojgólové manko, ktoré si zverenci Ondřeja Smetanu Ja šťastie, ale vrátim sa k tomu rozhodujúcemu slovičku. Jazda, ktorú by som chcel vidieť a ktorú sme v predchádzajúcom prvom dueli teda nevideli. Ružomberčania s úvodným výkopom v zápase útočiaci. Top výkonom nepriblížili sa k ním a dnes sú vo fáze, že sa môžu znova naštartovať. Ďalší nepríjemný center do pokutového územia, tentokrát z ľavej strany. Dobre, ale zareagoval Santos. Možnosť na zakončenie spoza pokutu! Oliver Luterán využil svoj zisk lopty, napriahol spoza 16. Ruža vedie 1-0. Hladík. Nemá príliš komu smerom dopredu, je tam ale Chrien. Gomola osamotený v pokutovom území, pripravil to pre Hladíka. Uspávanka, ktorá Ružomberčanom vyšla na výbornú. Hladíkov volej zapadol za Čančareviča. 2-0 gól do šatne, nádejžie. Je dostatok času, tak by si možno vstupenku zakúpili, pretože práve v týchto momentoch je dôležité podporovať klub. Teraz je tu mierne nedorozumenie. Tým potrestaným hráčom. Z tohto záberu sme to nevedeli rozkľúčovať. Teraz to uvidíme. Tu už prišlo prvé zatiahnutie na hranici 16, napokon 71. minúta. Boďa versus Čančarevič. Živý je len ten, kto verí v krásu svojich snov. Jazda. Spomínal si ich viac, preto som sa tak zamyslel. Ale toto bolo pre mňa najdôležitejšie. A pozri sa. Akcia z ničoho nič. Individuálna kvalita ich niektorých hráčov a toto bola ukážková akcia. A opäť hádaj, kto bol autorom tej gólovej prihrávky. Gólu bol ukážkový. Nechytateľný si. Skóroval na 3-0. Studená sprcha, ale... Jednu šancu, ktorú bude mať Ružomberok v tomto zápase. Je koniec.